Eduard Chmelár komentuje odsúdenie bývalého prezidenta Andreja Kisku s jasným posolstvom. Kiska podľa neho stráca akúkoľvek dôstojnosť a prepadáva sa čoraz hlbšie do morálneho bahna. Predstieral, že je Batman a vyklul sa z neho Joker. Andrej Kiska opäť predviedol kus svojej ľudskej malosti. Kým do verejných aktivít sa nezapája, odignoroval aj oslavy 80. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie, z letargie ho prebral až rozsudok Krajského súdu, ktorý mu za zločin daňového podvodu vymeral trest jeden rok s podmienečným odkladom na dva roky. Kiska okamžite vyhlásil, že je to špinavý politický proces a že je to výsledok toho, že sa Fico vyhráža sudcom. Bývalý prezident sa správa ako úbožiak, ktorý neustále dokazuje, že nebol hoden postu hlavy štátu. Kisku už predsa odsúdil prvostupňový súd za minulej vlády a ten mu uložil dvojnásobnú sadzbu. Takže aj Ódor zastrašoval sudcov a Fico ich zastrašuje tak, že mu naparili o polovicu menej? Okrem toho trestná novela, schválená touto koalíciou, pomohla aj samotnému Kiskovi. Sadzba mu klesla, hoci prokurátor navrhoval prísnejší trest. Nepodmienečné odňatie slobody. Ale ex-prezident, ktorý bol stíhaný už za Matovičovej vlády, obžalovaný za Hegerovej vlády a odsúdený za Odorovej vlády, namiesto pokorného kajania a verejného oľutovania svojich zločinov konšpiruje, že toto všetko zosnoval Fico. Povedzte mi, toto by ako dokázal. To vedia len v konšpiračnom plátku denník N ktorý v odsúdení svojho maskota vidí strašnú záhadu a niečo im tam smrdí. No tak nech si skontrolujú obsah nohavíc, či sa z toho náhodou nepokakali. Exprezident stráca akúkoľvek dôstojnosť a prepadáva sa čoraz hlbšie do morálneho báhna. Môže sa zachrániť jediným spôsobom, keď sa národu ospravedlní, ale to takýto slabosi nedokážu. Navonok bedáka, že on ešte neskončil ale morálne už skončil. Môže sa opierať už len o komediantov. Je strašnou hambou pre Slovensko, že takýto človek stál na čele štátu. No ešte bizarnejšie je, že štát, ktorý sa Andrej Kiska pokúsil okradnúť, mu bude naďalej vyplácať doživotnú rentu. Táto situácia si podľa mňa vyžaduje novelu zákona, na základe ktorej právoplatne odsúdený ex-prezident takéto privilégia stratí. V každom prípade, kým sa tak zbabelo správa, oficiálne miesta by mali bojkotovať jeho pozvania na akékoľvek verejné podujatia. Napokon, aj tak tento padlý anjel už nikam nechodí. Iba ak ohovárať Slovensko, ako naposledy v českej DVTV. Na to si ho národ ešte užije, napísal Chmelár. Kliknite na odber v 4 news a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.